Druhý list Korinťanom. Kapitola 1. Pavel, z Božej vôle apoštol Krista Ježiša a brat Timotej, cirkvi Božej v Korinte a všetkým svätým v celej Acháji. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Nech je požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstva a Boh všetkého potešenia, ktorý nás potešuje v každom našom súžení, aby sme aj my mohli potešovať tých, ktorí sú v akomkoľvek súžení, a to potešením, ktorým aj nás Boh potešil. Veď ako vo veľkej miere prichádzajú na nás utrpenia Kristove, tak sa nám v hojnej miere dostáva aj potešenia skrze Krista. A tak, ak sme sužovaní, je to vaše potešenie a spása. Ak sme potešovaní, aj to je kvôli vášmu potešovaniu, ktoré pôsobí vo vytrvalom znášaní tých istých utrpení, ktoré znášame aj my. Pokiaľ ide o vás, naša nádej je pevná, keďže vieme, že ako máte účasť na utrpeniach, tak aj na potešení. Nechceme, bratia, aby ste nevedeli o súžení, ktoré nás postihlo v Ázii, že sme totiž boli nadmieru, nad svoju silu preťažení, takže sme dokonca stratili nádej, že vôbec prežijeme. Ba sami v sebe sme mali ortiel smrti, aby sme nedúfali v seba samých, ale v Boha, ktorý kriesi mŕtvych. On nás vytrhol a vytrhne z takého veľkého nebezpečenstva smrti. V Neho dúfame, že nás ešte vytrhne, keď aj vy pomáhate modlitbou za nás, aby za dar milosti, ktorej sa nám dostáva na príhovor mnohých, mnohí vzdávali vďaku za nás. Lebo našou chválou je toto: svedectvo nášho svedomia, že sme na svete a zvlášť medzi vami žili v úprimnosti a čistote Božej, nie v telesnej múdrosti, ale v Božej milosti. Veď vám nepíšeme nič iné, iba to, čo čítate alebo už poznáte. Dúfam však, že až do konca budete poznávať, ako ste nás už z časti spoznali, že sme vašou chválou, ako aj vy našou v deň nášho Pána Ježiša. A v tejto dôvere chcel som najprv prísť k vám, aby ste mali druhý raz prejav mojej priazne a cez vás prejsť do Makedónie a z Makedónie sa znova vrátiť k vám, aby ste ma sprevádzali do Judska. Vari to bola ľahkomyselnosť, keď som to chcel? Alebo keď sa preto to rozhodujem sa podľa tela, aby moje áno, áno znamenalo aj nie, nie? Avšak ako je Boh verný, naša reč k vám nie je áno i nie. Totiž Syn Boží Ježiš Kristus, ktorého sme vám zvestovali my, ja, Silvanus a Timotej, nebol áno aj nie, ale v ňom sa uskutočnilo áno. Lebo všetky Božie zasľúbenia, koľkokoľvek ich je, v ňom sú áno. A preto prostredníctvom neho znie aj amen, Bohu na slávu skrze nás. Ten však, ktorý nás spolu s vami robí pevnými v Kristu a pomazal nás, je Boh. On nás aj označil pečaťou a ducha dal do našich srdc ako závdavok. Tak volám Boha za svedka svojej duše, že do Korintu som neprišiel iba zo šetrnosti k vám. Nie, že by sme panovali nad vašou vierou, ale naopak. Sme spolupracovníci vašej radosti. Veď vierou stojíte. Kapitola 2. Tak som sa totiž sám v sebe rozhodol, že k vám neprídem znova so zármutkom. Lebo ak ja zarmútim vás, kto potom poteší mňa, ak nie ten, koho som zarmútil? A toto som vám napísal, aby keď prídem, nebol som zarmútený tými, z ktorých sa mám radovať. Veď vám všetkým dôverujem, že moja radosť je radosťou vás všetkých.
Písal som vám totiž z hlbokej tiesne a úzkosti srdca i s mnohými slzami nie preto, aby ste boli zarmútení, ale aby ste spoznali nesmiernu lásku, ktorú k vám prechovávam. Ak teda niekto spôsobil zármutok, zarmútil nie mňa, ale, aby som nezveličoval, čiastočne zarmútil aj vás všetkých. Tomu stačí trest, ktorého sa mu dostalo od väčšiny. Preto mu radšej odpustite a potešte ho, aby ho neschvátil priveľký zármutok. A preto vás prosím, preukazujte mu lásku. Veď preto som to napísal, aby som poznal, ako sa osvedčíte a či ste vo všetkom poslušní. Komu vy niečo odpustíte, tomu odpustím aj ja. Lebo čo som ja odpustil, ak som mal čo odpúšťať, to kvôli vám pred tvárou Kristovou, aby nás neoklamal Satan. Jeho úmysly totiž nie sú nám neznáme. Keď som prišiel do Troády hlásať Kristovo evanjelium a hoci mi v Pánovi boli otvorené dvere, môj duch nemal pokoja, lebo som tam nenašiel svojho brata Týta. Preto som sa s nimi rozlúčil a odišiel som do Makedónie. Ale vďaka Bohu, ktorý nám v Kristovi vždy dáva triumfovať a na každom mieste skrze nás zjavuje vôňu svojho poznania. Lebo sme Kristovou vôňou príjemnou Bohu, uprostred tých, čo získavajú spásu, aj medzi tými, čo hynú, jedným vôňou smrti na smrť, druhým vôňou života na život. Ale kto je na to spôsobilý? Lebo my nie sme ako tí, ktorí kupčia so slovom Božím, ale hovoríme úprimne, ako z Boha pred Bohom v Kristovi. Kapitola 3. Zase začíname odporúčať samých seba. Alebo vari potrebujeme ako niektorí iní odporúčajúce listy pre vás alebo od vás? Vy ste naším listom vpísaným do našich srdc. Poznajú a čítajú ho všetci ľudia. Veď na vás je zjavné, že ste Kristov list pripravený našou službou, napísaný nie atramentom, ale duchom živého Boha, nie na kamenné dosky, ale na mäsité dosky srdc. Máme teda takúto dôveru skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní sami od seba niečo vymyslieť akoby z nás, ale naša schopnosť je z Boha, ktorý nás urobil schopnými byť služobníkmi novej zmluvy. Nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Ak teda služba smrti literami vyritá do kameňa sa začala so slávou, takže synovia Izraela nemohli hľadieť do tváre Mojžišovej pre jaz jeho tváre, i keď pominuteľný, akože by služba ducha nemala ešte väčšiu slávu. Ak je teda služba odsúdenia slávnou, o mnoho viac oplýva slávou služba ospravedlnenia. Lebo to, čo bolo slávne, nie je v tomto prípade slávne pre prenesmiernu slávu. Lebo ak je slávne to, čo sa míňa, o mnoho slávnejšie je to, čo zostáva. Keď teda máme takúto nádej, počíname si celkom otvorene. A nie ako Mojžiš, ktorý si kládol na tvár závoj, aby synovia Izraela nehľadeli na koniec toho, čo sa míňa. Ale ich myseľ bola zatvrdnutá. Až do dnešného dňa totiž ostáva ten istý závoj pri čítaní starej zmluvy a nie je odhalený, pretože až v Kristu je odstránený. A tak až dodnes, kedykoľvek čítajú Mojžiša, leží im závoj na srdci. Avšak kedykoľvek sa obráti k Pánovi, závoj je odňatý. Pán je však duch. A kde je duch Pánov, tam je sloboda. Keď my všetci s odhalenou tvárou, akoby v zrkadlo pozeráme na slávu Pána, premieňame sa na ten istý obraz zo slávy do slávy. A to mocou Pána, ktorý je duch.
Kapitola 4. Preto teda, keď máme túto službu, ktorou sme boli z milosti poverení, neochabujeme, ale zriekli sme sa tajných hanebností, nepočíname si chytrácky, ani neprekrúcame slovo Božie, ale zjavujeme pravdu. A tak sa pred Bohom odporúčame svedomiu všetkých ľudí. Ak aj je naše evanjelium zahalené, je zahalené pre tých, ktorí hynú. V nich Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich, aby nevideli svetlo evanjelia o sláve Krista, ktorý je obrazom Boha. Veď nekážeme samých seba, ale Ježiša Krista, Pána, keďže my sme len vaši služobníci skrze Ježiša. Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnôt zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby priviedol na svetlo poznanie slávy Božej na tvári Ježiša Krista. Tento poklad však máme v hlinených nádobách, aby nesmierna moc bola z Boha a nie z nás. Zo všetkých strán sme sužovaní, no nie stiesnení. Sme bezradní, no nie zúfalí. Sme prenasledovaní, no nie opustení. Sme zmietaní, no nehynieme. Stále nosíme na tele Ježišovo zomieranie, aby bol na našom tele zjavný aj Ježišov život. Lebo dokiaľ žijeme pre Ježiša, sme vydávaní na smrť, aby sa aj Ježišov život zjavil na našom smrteľnom tele. A tak v nás pôsobí smrť, no vo vás život. Keďže však máme toho istého ducha viery, ako je napísané, uveril som, preto som hovoril, aj my veríme, preto aj hovoríme, veď vieme, že ten, ktorý vzkriesil Pána Ježiša, aj nás vzkriesi s Ježišom a postaví pred seba spolu s vami. To všetko sa deje pre vás, aby rozhojnená milosť rozmnožovala vzdávanie vďaky čím viacerých na slávu Božiu. Preto neochabujeme, ale aj keď náš vonkajší človek hynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Veď toto terajšie naše ľahké bremeno súženia získa nám nesmierne bohatstvo večnej slávy, keďže nehľadíme na viditeľné, ale na neviditeľné. Lebo viditeľné je dočasné, neviditeľné však večné. Kapitola 5. Lebo vieme, že aj keď stánok náš pozemský príbytok bude zborený, máme príbytok od Boha. Dom nie rukami zhotovený, ale večný v nebesiach. Preto v tomto tele aj vzdycháme a túžime obliecť si svoj príbytok z neba, aby sme ani po vyzlečení neostali nahí. Lebo kým sme v tomto stánku, vzdycháme pod ťarchou, veď sa nechceme zobliecť, ale priodiať sa, aby život pohltil to, čo je smrteľné. Ten však, ktorý nás práve na to uspôsobil, je Boh, ktorý nám dal ducha ako závdavok. Sme teda vždy plní dôvery, i keď vieme, že dokiaľ prebývame v tele, vzdialení sme od Pána. Žijeme totiž z viery, nie z toho, čo vidíme. Sme plní dôvery a najradšej by sme sa vysťahovali z tela a nasťahovali sa k Pánovi. Preto či už sme doma a či mimo dom, snažíme sa, aby sme sa mu ľúbili. Všetci sa totiž musíme postaviť pred Kristovú súdnu stolicu, aby si každý odniesol odplatu podľa toho, čo vykonal, kým bol v tele. Či dobré, alebo zlé. Keďže teda poznáme bázeň pred Pánom, presviečame ľudí, ale Boh nás pozná. Dúfam však, že aj vaše svedomie nás pozná. Opäť sa vám tým neodporúčame, ale dávame vám príležitosť chváliť sa nami, aby ste mali čo povedať tým, ktorí sa chvália vonkajším zdaním a nie tým, čo je v srdci. Lebo ak sme boli vo vytržení, bolo to pre Boha. Ak sme pri jasnom vedomí, tak kvôli vám. Spája nás totiž láska Kristova.
keď takto súdime, že ak jeden zomrel za všetkých, všetci zomreli. A za všetkých zomrel preto, aby tí, čo žijú, nežili už viac sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel a bol vzkriesený. Preto my odteraz nikoho nepoznáme podľa tela. Aj keď sme poznali Krista podľa tela, ale teraz už nepoznáme. Preto ak je niekto v Kristu, je novým stvorením. Staré veci pominuli, hľa, nastali nové. To všetko je z Boha, ktorý nás zmieril so sebou skrze Krista a dal nám službu zmierenia. Keďže Boh bol v Kristu a zmieril svet so sebou, nepočítal ľuďom ich previnenia a ustanovil medzi nimi slovo zmierenia. Namiesto Krista sme teda poslovia, ako by Boh napomínal skrze nás. Namiesto Krista prosíme, dajte sa zmieriť s Bohom. Toho, ktorý nepoznal hriech, kvôli nám urobil hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Kapitola 6. Ako spolupracovníci vás napomíname, aby ste milosť Božiu nebrali nadarmo. Veď hovorí, v čas príhodný som ťa vypočul a v deň spasenia som ti pomohol. Hľa, teraz je čas príhodný. Hľa, teraz je deň spasenia. Nikomu ničím nespôsobujeme pohoršenie, aby táto služba nebola potupovaná, ale vo všetkom sa dokazujeme ako Boží služobníci, po veľkej trpezlivosti, v súženiach, v nedostatkoch, v úzkostiach, v ranách, vo väzeniach, v nepokojoch, v námahách, v bdeniach, v pôstoch, v čistote, v poznaní, v zhovievavosti, v dobrote, v duchu svetom, v nepokryteckej láske, v slove pravdy, v moci Božej, so zbraňami spravodlivosti v pravej i ľavej ruke, v sláve i potupe, v povesti dobrej i zlej, akoby zvodcovia a predsa pravdiví, ako neznámi a predsa dobre známi, ako umierajúci a hľa, žijeme, ako karhaní a predsa neumorení, ako zarmucovaní, no vždy sa radujúci, ako chudobní a predsa mnohých obohacujúci, ako nič nemajúci a predsa všetko majúci. Korinťania, otvorene sme k vám hovorili svojimi ústami a naše srdce sa otvorilo pre vás. Nie vám je tesno u nás, ale vo vašom vnútri je tesno. Ako k dietkam hovorím, odvďačte sa a aj vy otvorte svoje srdcia. Neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi. Veď čo má spravodlivosť spoločné s neprávosťou a aké spoločenstvo má svetlo s tmou? A aký je súlad medzi Kristom a Beliálom a aký má podiel veriaci s neveriacim? Ako patrí k sebe chrám Boží a modly? My sme predsa chrám živého Boha, ako povedal Boh. Budem v nich prebývať a medzi nimi prechádzať sa. A budem ich Bohom a oni budú mojím ľudom. Preto výjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán. Nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem a budem vám otcom a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Kapitola 7. Milovaní, keďže máme takéto zasľúbenia, očisťme sa od všetkých poškvrň tela i ducha a v Božej bázni dokonajme svoje posvetenie.
príjmite nás. Nikomu sme neukrivdili. Nikoho sme neskazili, nikoho sme nepoškodili. Nehovorím to, aby som vás odsúdil, veď som už povedal, že ste v našich srdciach, aby sme spolu zomierali i spolu žili. Veľmi vám dôverujem, veľa sa vami chválim, takže som naplnený potešením a pri všetkom našom súžení prekypujem radosťou. Lebo odvtedy, ako sme prišli do Makedónie, naše telo nemalo odpočinku. Všetkým možným sme boli tiesnení. Zvonku bojmi, zvnútra úzkosťami. Ale Boh, ktorý potešuje ponížených, potešil nás Títovým príchodom. Avšak nielen jeho príchodom, ale aj potešením, ktoré on mal z vás, keď nám rozprával o vašej túžbe, o vašom kvílení a o vašom horlení za mňa, takže som sa ešte viac zaradoval. Neľutujem, že som vás listom zarmútil. A aj keď som to ľutoval, vidím, že ten list, aj keď nakrátko, vás zarmútil. Teraz sa však radujem. Nie preto, že ste sa zarmútili, ale že ste sa zarmútili na pokánie. Zarmútili ste sa podľa Božej vôle. A tak sme vám v ničom neuškodili. Veď zármutok k pokániu podľa Božej vôle prináša spasenie, a to netreba ľutovať. Avšak zármutok podľa sveta prináša smrť. Hľa, akú horlivosť vyvolal vo vás už vlastný zármutok podľa Božej vôle vo vás. Akú obranu, aké rozhorčenie, akú bázeň, akú túžbu, aké úsilie, aký trest. Tým všetkým ste dokázali, že ste v tejto veci čistí. Keď som vám teda aj písal, to nie kvôli tomu, kto sa dopustil krivdy, ani nie kvôli tomu, kto bol ukrivdený, ale preto, aby sa vaša oddanosť k nám prejavila pred Bohom. A to nás potešilo. No popri tejto radosti nás ešte viac potešila Títova radosť, že medzi vami všetkými pokrial na duchu. Lebo aj keď som sa pred ním vami pochválil, nebol som zahambený, ale ako sme vám všetko pravdivo povedali, tak sa aj naša chvála pred Títom ukázala ako pravdivá. A je vám ešte viac srdcom naklonený, keď sa rozpomína na poslušnosť vás všetkých, ako ste ho prijali s bázňou a chvením. Radujem sa, že vám vo všetkom môžem dôverovať. Kapitola 8. Chceme, bratia, aby ste vedeli o milosti Božej, ktorej sa dostalo cirkvám v Makedónii, že v mnohých skúškach súženia hojnosť ich radosti a ich veľká chudoba rozmnožila bohatstvo ich štedrosti. Dosvedčujem, že dali podľa možnosti, ba aj nad svoju možnosť, a to dobrovoľne, a sami nás naliehavo prosili, aby sme im dopriali mať účasť na tejto milosti a na službe svätým. A nielen ako sme dúfali, ale najsamprv sami seba dali Pánovi a potom aj nám, podľa Božej vôle, takže sme poprosili Títa, aby tak, ako začal toto dielo lásky medzi vami, ho aj dokončil. Tak ako vo všetkom oplývate hojnosťou, vo viere i v slove, v poznaní i vo všetkej horlivosti a v láske, ktorú máte z nás, tak vyniknite aj v tomto diele lásky. Nehovorím to ako rozkaz, ale horlivosťou iných skúšam aj pravosť vašej lásky. Veď poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že hoci bol bohatý, stal sa chudobným kvôli vám, aby ste vy skrze jeho chudobu zbohatli. Predkladám vám to ako radu. Toto je vám na osoch, veď už vlani ste tak začali nielen skutkom, ale aj dobrou vôľou. Teraz však toto dielo dokončte, aby tak vašej ochote a dobrej vôli zodpovedal aj dar z toho, čo máte. Veď ak je tu táto ochota, je milá podľa toho, kto čo má, a nie podľa toho, čo nemá. Nejde totiž o to, aby sa iným uľahčilo a vám priťažilo, ale o rovnosť. Aby váš terajší prebytok pomohol im v nedostatku a aby ich prebytok pomohol vám v nedostatku, čím sa dosiahne rovnosť, ako je napísané: kto mal mnoho, nemal nadbytok,
A kto mal málo, nemal nedostatok. Vďaka Bohu, ktorý Títovi vložil do srdca takú starostlivosť o vás, lebo nielenže prijal výzvu, ale vo svojej veľkej horlivosti sám od seba sa rozhodol odísť k vám. Poslali sme teda s ním aj brata, ktorý si v službe evanjelia získal chválu vo všetkých cirkvách. A nie len to, ale cirkvi ho aj zvolili, aby nás prevádzal v tomto diele lásky, ktorou slúžime na slávu samého Pána a na dôkaz našej ochoty. Dbáme však na to, aby nám nikto nemohol nič vyčítať pri tejto bohatej zbierke, ktorú opatrujeme. Máme totiž na zreteli dobro nielen pred Pánom, ale aj pred ľuďmi. Posielame im však aj nášho brata, o ktorom sme sa mnohoraz presvedčili, že je horlivý v mnohých veciach a teraz bude ešte oveľa horlivejší, lebo má k vám veľkú dôveru. Čo sa týka Títa, on je môj spoločník a spolupracovník medzi vami. A čo sa týka našich bratov, sú apoštolmi cirkví, Kristovou slávou. Prejavte im teda svoju lásku a pred cirkvami im dokážte, že sme na vás právom hrdí. Kapitola 9. Je vlastne zbytočné písať vám o službe pre svätých. Veď viem o vašej ochote, vďaka ktorej sa môžem vami chváliť pred Makedónčanmi, že totiž Achája je už od vlani pripravená a vaša horlivosť povzbudila mnohých. Poslal som teda bratov, aby naša chvála o vás nebola v tomto ohľade iba prázdnou rečou, ale aby ste boli pripravení, ako som vám nariadil. A my, nechcem povedať vy, aby sme v tejto veci neboli zahambení, keď prídu so mnou Makedónčania a nájdu vás nepripravených. Preto som považoval za potrebné poprosiť bratov, aby najskôr išli k vám a pripravili váš ohlásený dar, aby takto pripravený bol prejavom vašej štedrosti a nie chamtivosti. Je to tak. Kto skúpo seje, skúpo bude aj žať. Kto však seje štedro, štedro bude aj žať. Každý tak, ako si umienil v srdci. Nie z nevôľou alebo z donútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Veď Boh má moc rozhojniť vo vás všetku milosť, aby ste mali vždy a vo všetkom všetkého dostatok, na každý dobrý skutok. Ako je napísané, rozsýpal, dával chudobným, jeho spravodlivosť trvá na veky. A ten, ktorý zabezpečuje rozsievačovi osivo a chlieb na jedenie, dá a rozmnoží aj vaše osivo a dá vzrast plodom vašej spravodlivosti. Po každej stránke budete obohatení vo všetkej dobrosrdečnosti a tá v nás vzbudzuje vďačnosť voči Bohu. Pretože konanie tejto posvätnej služby nielenže odstraňuje núdzu svätých, ale sa aj znásobuje mnohými prejavmi vďaky voči Bohu. Veď tým, že sa osvedčujete v tejto službe, oslavujú Boha za to, že sa poslušne podriaďujete Kristovmu evanjeliu a dobrosrdečne sa delíte s nimi i so všetkými. Budú sa za vás modliť a túžiť po vás pre mimoriadnu milosť Božiu vo vás. Vďaka Bohu za jeho nevýslovný dar. Kapitola 10. Ja sám, Pavel, vás prosím pre Kristovú miernosť a vľúdnosť. Ja, ktorý bývam pokorný, keď som osobne medzi vami, no keď som vzdialený, som voči vám smelý. Prosím vás, aby som nemusel, keď prídem, správať sa trúfalo podľa presvedčenia, ktoré mám voči niektorým, ktorí si o nás myslia, že žijeme podľa tela. Lebo hoci žijeme v tele, nevedieme boj podľa tela. Zbrane nášho boja nie sú telesné, ale od Boha majú moc zboriť hradby.
Nimi boríme ľudské výmysly a každú povýšenosť, čo sa dvíha proti poznávaniu Boha, a nimi každú myšlienku viažeme k poslušnosti voči Kristovi a sme hotoví potrestať každú neposlušnosť, kým vaša poslušnosť nebude úplná. Hľadte na to, čo máte pred očami. Ak si je niekto istý, že je Kristov, nech myslí zároveň aj na to, že ako on je Kristov, tak sme aj my. Veď ak sa aj viac budem chváliť mocou, ktorú nám dal Pán na vaše budovanie a nie na vaše búranie, nebudem zahambený. Avšak, aby sa nezdalo, že vás chcem vystrašiť svojimi listami, vraj, jeho listy sú prísne a silné, ale osobná prítomnosť slabá a reč biedna. Taký nech si uvedomí, že aký sme v listoch slovom, keď sme neprítomní, taký budeme aj v skutkoch, keď budeme prítomní. My sa však neodvažujeme zaradiť sa medzi tých, či porovnávať s tými, ktorí odporúčajú samých seba. Veď sú nerozumní, keď sa podľa seba merajú a sami so sebou sa porovnávajú. No my sa nebudeme chváliť nadmieru, ale podľa miery a v oblasti, ktorú nám ako mieru vymedzil Boh, aby sme došli až k vám. Lebo sa nevystatujeme, ako keby sme neboli došli až k vám, veď sme až k vám došli s Kristovým evanjeliom. Ani sa nadmieru nechválime cudzou námahou, veď máme nádej, že ako sa bude vzmáhať vaša viera, tak aj naša vážnosť u vás sa zväčší v súlade s našou oblasťou. A tak budeme môcť hlásať evanjelium aj krajinám mimo vás. A nebudeme sa musieť chváliť v cudzej oblasti tým, čo už je hotové. Veď kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Lebo nie ten je osvedčený, kto sám seba odporúča, ale ten, koho odporúča Pán. Kapitola 11. Kiež by ste zniesli trochu mojej nerozumnosti. Veď ma aj znášate. Lebo horlím za vás horlivosťou Božou a zasnúbil som vás jednému mužovi, aby som vás odovzdal Kristovi ako čistú pannu. Bojím sa však, aby sa vaše zmýšľanie neodvrátilo od úprimnosti a čistoty voči Kristovi tak, ako zviedol had Evu svojou prefíkanosťou. Lebo keď k vám niekto príde a zvestuje vám iného Krista, než sme vám my hlásali, alebo keď príjmate iného ducha a iné evanjelium, než aké ste dostali, vy to pekne znášate. Ja si však myslím, že v ničom nezaostávam za najznamenitejšími apoštolmi. Ak aj som nedoukom v reči, nie však v poznaní. Veď sme vám to vo všetkom a všetkým dokázali. Vari som sa dopustil hriechu tým, že som sa ponížil, aby ste vy boli povýšení, že som vám totiž Božie evanjelium zvestoval zadarmo. Iné cirkvi som olúpil tým, že som prijal od nich podporu, aby som mohol slúžiť vám. A aj keď som bol u vás a ocitol som sa v núdzi, nikomu som nebol na ťarchu. Veď v čom som pociťoval núdzu, vy pomohli mi bratia, ktorí prišli z Makedónie. A tak vo všetkom som sa chránil a budem sa chrániť, byť vám na ťarchu. Akože je vo mne pravda Kristova, moju chválu nič nezadrží v krajoch Acháje. Prečo? Azda preto, že vás nemilujem? Boh to vie. Čo teda robím, budem robiť aj naďalej, aby som odňal zámienku tým, ktorí hľadajú príležitosť vychvaľovať sa a ukazovať sa takými, ako sme my. Sú to totiž falošní apoštoli, lstiví pracovníci, ktorí sa tvária ako apoštoli Kristovi. A nie div, veď aj sám Satan sa tvári ako anjel svetla. Nie je to preto nič veľké, ak sa aj jeho služobníci tvária ako služobníci spravodlivosti. Ich koniec bude primeraný ich skutkom. Znova hovorím, nech si nikto nemyslí, že som nerozumný. Ak však áno, príjmite ma ako nerozumného, aby som sa aj ja trochu v niečom pochválil. Čo hovorím vo veci tejto chvály, nehovorím podľa Pána, ale ako nerozumný.
Keďže sa mnohí chvália podľa tela, budem sa aj ja tak chváliť. Veď ako rozumní radi znášate nerozumných. Znášate, keď vás niekto zotročuje, keď vás niekto vyjedá, keď sa vás niekto zmocňuje, keď sa niekto povyšuje, keď vás niekto bije po tvári. S hanbou to hovorím, vraj sme boli slabí. Ak si však niekto v niečom trúfa, hovorím ako nerozumný. Trúfam si aj ja. Sú Hebreji? Aj ja. Sú Izraeliti? Aj ja. Sú Abrahámovým potomstvom? Aj ja. Sú služobníci Kristovi? Hovorím ako nerozumný. Tým viacej ja. Prežil som viac námach, viac väzení, oveľa viac bitiek, mnoho ráz som bol na dosah smrti. Od Židov som dostal 5 ráz po 40 palíc bez jednej. 3 razy ma bičovali, raz kameňovali, 3-krát som prežil stroskotanie lode, noc a deň som zápasil na otvorenom mori. Často na cestách, v nebezpečenstvách na riekach, v nebezpečenstvách od zbojníkov, v nebezpečenstvách od vlastného rodu, v nebezpečenstvách od pohanov, v nebezpečenstvách v meste, v nebezpečenstvách na púšti, v nebezpečenstvách medzi falošnými bratmi, v námahe a lopote, často v bdeniach, ohlade a smede, často v pôstoch, v zime a v nahote. A okrem toho všetkého denne na mňa dolieha starosť o všetky cirkvi. Veď kto trpí slabosťou, že by som aj ja netrpel slabosťou? Kto je vystavený pohoršeniu, že by to aj mňa nepálilo? Ak sa treba chváliť, budem sa teda chváliť svojou slabosťou. Boh a Otec Pána Ježiša požehnaný na veky vie, že neklamem. V Damasku miestodržiteľ kráľa Areta dal strážiť mesto Damask, aby ma uväznil, ale unikol som z jeho rúk v koši, spustený oknom cez hradby. Kapitola 12. Ak sa treba chváliť, aj keď to neosoží, prejdem k videniam a Pánovým zjaveniam. Viem o človeku v Kristovi, ktorý pred 14 rokmi, či už v tele, neviem, či mimo tela, neviem, Boh vie, bol uchvátený až do 3. neba. A viem o tom istom človeku, či už v tele, či mimo tela, neviem, Boh to vie, bol uchvátený do raja a počul nevysloviteľné slová, ktoré človek nesmie vysloviť. Týmto sa teda budem chváliť. Sebou samým sa nebudem chváliť iba k slabosťami, veď ak sa aj budem chcieť chváliť, nebudem nerozumný, poviem len pravdu. Zdržím sa však toho, aby si niekto nemyslel o mne viac, ako vidí na mne, alebo počuje odo mňa, a aj pre neobyčajnosť zjavení. Preto, aby som sa nepovyšoval, bol mi daný do tela osteň, satanov posol, aby ma friaskal, aby som sa nepovyšoval. Preto som 3-krát prosil Pána, aby sa odo mňa vzdialil. Ale on mi povedal, stačí ti moja milosť, lebo sila sa dokonale prejavuje v slabosti. Preto sa budem najradšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. Preto mám záľubu v slabostiach, v hanobení, v núdzi, v súženiach, v prenasledovaniach a v úzkostiach pre Krista. Lebo keď som slabý, vtedy som mocný. Stal som sa nerozumným. Vy ste ma prinútili. Veď vy ste ma mali odporúčať. Nezaostával som totiž v ničom za najpoprednejšími apoštolmi, aj keď nie som ničím. Dôkazy o tom, že som apoštol, prejavovali sa medzi vami vytrvalosťou každého druhu, znameniami, divmi a prejavmi moci. Veď v čom ste boli ukrátení v porovnaní s ostatnými cirkvami, ak nie iba v tom, že som vám nebol na ťarchu? Odpuste mi túto krivdu. Hľa, už po 3. raz som pripravený prísť k vám a nebudem vám na ťarchu. Veď nehľadám to, čo je vaše, ale vás.
Lebo nie deti majú sporiť pre rodičov, ale rodičia pre deti. Ja však veľmi rád vynaložím všetko, ba vydám aj seba samého za vaše duše. Ak vás ja tak veľmi milujem, mám byť menej milovaný? Dobre teda, nebol som vám síce na ťarchu, ale keďže som chytrák, vraj som vás prelstil. Vari som vás vykorisťoval skrze niekoho z tých, ktorých som k vám poslal? Poprosil som Týta a poslal som s ním brata. A či vás Týtus vykorisťoval? Či sme nepostupovali v tom istom duchu a v tých istých šľapajách? Už dávno si myslíte, že sa pred vami obhajujeme. Pred Bohom v Kristovi vyhlasujeme, to všetko, milovaní, je na vaše budovanie. Lebo sa bojím, aby som vás pri svojom príchode nenašiel takých, akých nechcem. A aby ste ani vy mňa nenašli takého, akého nechcete. Aby nebolo sváru, závisti, hnevov, hádok, ohováraní, intríg, nadutosti a rozbrojov. Aby ma Boh neponížil pred vami, keď znovu prídem, a aby som nemusel oplakávať mnohých z tých, ktorí zhrešili a nekajali sa z nečistoty, smilstva a bezúzdnosti, ktorej sa dopustili. Kapitola 13. Toto je už po tretí raz, čo idem k vám. Každá výpoveď obstojí na základe svedectva 2 alebo 3 svedkov. Povedal som to už vtedy, keď som bol druhý raz u vás, a teraz ako neprítomný znovu vravím tým, ktorí predtým zhrešili, i všetkým ostatným, že keď znovu prídem, nebudem postupovať šetrne. Veď hľadáte dôkaz, že vo mne hovorí Kristus, ktorý voči vám nie je slabý, ale je mocný vo vás. Lebo aj keď bol ukrižovaný v slabosti, predsa žije z moci Boha. Aj my sme slabí v ňom a predsa s ním budeme žiť z moci Božej pre vás. Samých seba vyskúšajte čiste vo viere. Sami seba preskúmajte. Či nepoznávate na sebe, že Ježiš Kristus je vo vás? Ak nie, to preto, že ste neobstáli. Dúfam však, že poznáte, že my sme obstáli. Modlíme sa k Bohu, aby ste nevykonali nič zlé, no nie preto, aby sme sa my javili ako osvedčení, ale aby ste vykonali dobré a my sme boli ako neosvedčení. Veď nič nemôžeme robiť proti pravde, ale za pravdu. Radujeme sa, keď sme slabí a vy ste mocní. Aj sa modlíme za to, totiž za vaše zdokonalenie. Toto vám píšem ako neprítomný preto, aby som pri svojom príchode nemusel postupovať prísne. Podľa moci, ktorú mi dal Pán na budovanie a nie na búranie. Napokon, bratia, radujte sa, zdokonaľujte sa, napomínajte sa, rovnako zmýšľajte, nažívajte v pokoji, a Boh lásky a pokoja bude s vami. Pozdravujte sa navzájom svätým boskom. Pozdravujú vás všetci svätí. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha so všetkými vami.